Ahojte, dnes vám ponúknem recept, keď sa možno troška ponáhľate a nemáte čas piec si kura. Ja tu mám takýto skvelý výrobok, je to udené kuracie stehno, ktoré už je v podstate hotové a jediné, čo musíte spraviť, si ho nejakým spôsobom zohriať. A akým spôsobom si ho zohrieme my? Úplne jednoduchým, na pánvici a mierne do rúry, asi 160 stupňov, nejakých 7-8 minút a máme geniálne kuracie stehno hotové. Takže k týmto kuracím stehienkám si teraz pripravíme prílohu. Bude to krémový keľ so šampiónmi, slaninkou, bude to ochutené hluzovkovým olejom a spravíme si k tomu zemiakové rösty. Čiže sú to len zemiaky, nie je to placka, sú to len čisto nastúhané zemiaky, ktoré si opečeme na kačacej masti a osolíme, okoreníme. To je celé. Ako prvé si na hluzovkovom oleji orestujeme slaninku, ktorú sme si nakrájali na kocky. Pridáme šampióny, ktoré sme si nakrájali na menšie kúsky. Cesnak. Všetko orestujeme. Pridáme 33% šľahačku a mierne varíme. Dochutíme to solou, korením a tymiánom čerstvým a varíme to dovtedy, kým sa nám nevytvorí krásna, hustá omáčka. Keľ si nakrájame na jemné prúžky, ktoré si zblanžírujeme vo osolenej vode. Blanžírovanie znamená nejaké sparenie, naozaj veľmi krátko. Scedíme to priamo do šľahačkovej omáčky a v podstate máme hotovo. Takže kuracie udené stehná si orestujeme na pánvici, na kačacej masti. Ide o to, aby sme uchrumkavili tú kožu. Dobre, keď máme takto opečenú kožu, vložíme do rúry. Ja si myslím, že tých 160 stupňov, nejakých 4-5 minút ide vyslovene o to, aby sa nám to kura prehrialo, pretože ono už je hotové. Zatiaľ si môžeme pripraviť zemiaky na zemiakové rösty. Dôležité pred pečením je to, aby ste sa jej zbavili tej vody prebytočnej. Čiže to znamená, že v rukách ju vymačkáme a začneme ju piecť na husacej alebo kačacej masti. Teraz stiahneme ten oheň, aby sa nám to priebežne celé prepieklo. Kuracie udené stehienka sme si práve vyťahli z rúry. Rösty zemiakové máme hotové, krémový keľ tiež. A teraz prichádza tá moja najobľúbenejšia činnosť, servírovanie jedla. Ako prvé si pripravíme tieto zemiakové resty. Rozkrojím si ich na také polovičky, ktoré takto pekne naukladám. Zoberieme si jedno stehienko. Takže kuracie udené stehno, krémový keľ, zemiaky rösty a na záver ešte tam dáme troška hluzovkového oleja. Nech sa páči, hotové jedlo a napíšte mi, či sa vám to podarilo spraviť a ako vám to chutilo. Ahojte. Objavte ďalšie skvelé recepty z kuracieho mäsa na našom YouTube kanáli, prihláste sa na odber a varte o 106.